chvíľku sa nám tu začne 50. ročník nočných orientačných pretekov vodákov. Počasie nám v zásade praje, i keď je trochu zima, ale neprší, nesneží, nefúka, tak myslím si, že to bude fajn. Eči Varga mal veľké také tvorivé nápady, takže aj tieto preteky boli jeho myšlienka, že urobme niečo pre študentov, keďže sme študentská telovýchovná jednota, tak na pripomienku 17. novembra. Trošku neskorý termín, no ale je to aj taká kontrola zdatnosti vodných turistov. Na začiatku to bolo o tom, že sme sa stretli a srandička, to nebolo z našeho pohľadu nejako pretekov, ktorý sme nemali ani také ambície. K vodactvu som sa dostal cez jeden turistický krúžok, keď som absolvoval základnú školu na Hornáde. Prvýkrát som sadol do turistiaku a tak mi to učarovalo, že padlo je už 25. rok. Sme taká veľká vodácka rodina a s manželom pravidelne chodíme niekoľko 10 ročí na toto podujatie. Padloval som Južnú Ameriku, Strednú Ameriku, mám prepadlovanú Brahmaputru, ktorá je tretia najväčšia rieka na svete, v Indii a v Nepále Karnali. To sú také najväčšie expedície, ktoré som absolvoval. Vtedy bol taký poriadny mráz a boli tu chlapci z Lipan. No a jak sme tak pretekali, tak chudák sa prevrátil, no ale tak nič sa nestalo vážne, akurát, že sa okúpal a zmrzol poriadne. Sú niekedy tie podmienky ozaj kruté. Počul som o ročníkoch, že tu plávali kryhy doslova, ale ľudia to zvládli. Fotka mám! Yes! Nikdy som sa nestretol s takýmto podujatím. Dovolím si povedať, že je jediné v Európe a je výnimočné tým, že za Vidna sa ide z bodu A do bodu B. Musíme nájsť 6 checkpointov, zapamätať si ich a v noci ísť z bodu B do bodu A späť a vyznačiť na kartičke tých 6 bodov. Je v tom niečo magické, niečo neopakovateľné, keď sa zrazu z ničoho nič pre teba vynárajú z tmy, obrysy a hľadáš a nachádzaš tie veci. Proste má to niečo do seba. Je to neporovnateľné s ničím iným. Občas sa stane taká záležitosť, že v noci, keď sa vracajú, najmä cudzí, Bystričania, myslím, raz poblúdili, že sa ich hľadalo do polnoci. Ja som veľký fanda nočného orientačného preteku a niekoľkokrát som pretekal a niekoľkokrát som stával trať. Akí ste boli dneska krásne rýchli na tých sea kajakoch, lebo ja som tiež veľmi veľkým obdivovateľom sea kajakov a snažil som sa aj dotiahnuť do Košic a to sa mi asi podarilo, aj s tým, že sa rozmnožili teraz. Pretekári to berú vážnejšie, sú súťaživejší a chodí ich výrazne viac. Keď je trať náročná, vtedy je viacero posádok, ktoré nenajdu tabule. Za nenajdenie tabule je penalizácia a tam už sa dá rátať aj s tým, že proste vrátim sa, dobehnem alebo budem penalizovaný, ale strašne to záleží od toho, že ako je postavená trať, aké je počasie napríklad, lebo
Dnes napríklad trať bola ľahká, ale počasie bolo skôr náročné, čo sa týka orientácie, keďže nebol mesiac a aj bol tak trošku opar. Čiže viditeľnosť bola trošku horšia, čo je vlastne výhoda pre tých, ktorí možno nie sú až takí rýchli, ale majú dobré orientačné schopnosti. Kto sem príde, tak zistí, že je tu fajná atmosféra a keď sa mu to zapáči, tak je to dôvod, prečo robiť vodáctvo v Košiciach. Ja si myslím, že ten orientačný pretek je neštandardný pohľad, ako sa dá robiť vodáctvo. Hovorí sa, že toto je jedna z najkrajších príhrad na Slovensku, teda včítanie tohoto okolia, v ktorom tu žijeme. No čo je snad veľmi dôležité, že celé to tu tak nejak vzniklo, už aj v tom období, keď tu tá priehrada nebola, že v podstate na katedre telesnej výchovy sa našli pracovníci, ktorí boli schopní tú mládež tak vybudiť, že zostali tomu verní na dlhé roky. V tejto tradícii je tendencia, že nezanikne, ale že tá ďalšia generácia, ďalšie generácie, že sa to udržia ďalej. K tradícii nočného orientačného preteku, samozrejme s perfektnou atmosférou na vode, je ešte jedna tá tradícia a to je polnočný chorál v tuneli. Ten tunel má určitú akustiku, takže tam sa dobre spieva, hrá na gitare a to bol, každoročne sa tam končil nočný orientačný pretek, samozrejme až do rána. Ja si spomínam, to je len taká perlička, že v čase bývalého režimu za sociku, v tom čase presne zomrel predstaviteľ Sovietskeho zväzu Brežnev. No a vtedy bolo vyhlásený štátny smútok a nesmelo sa nič robiť, žiadne veselice, žiadne zábavy boli zakázané. No a presne bol ten nočný orientačný pretek a mali sme tú výhodu, že vlastne ten chorál, alebo tá zábava sa vkonala v tuneli a určite nás nikto ani nevidel, ani žiadni eštebáci nás nevedeli v tom tuneli nájsť. Takže tam pokračovala tá zábava v plnom prúde a hralo sa tam, spievalo sa tam, ale... Zvolávajú do tunelu. Áno, už píska vlak, takže už poďte na polnočný chorál. Je to podľa mňa skvelá akcia a všetci sme vďační zakladateľom, že s niečím takým prišli. Sme radi, že sme toho mohli byť súčasťou a potiahnuť to o nejakú tú dekádu ďalej a pevne verím, že práve mladí sa budú minimálne ďalších 20 rokov rovnako ako my snažiť, aby táto super akcia nie že ostala aká je, ale ešte sa vylepšila. Je krásny vek pre nejakú akciu a vlastne Nočáku by som poprial, aby vlastne tá tradícia vydržala, aby sa tu našli ďalší ľudia, čo budú pokračovať v tradícii a aby to tu fungovalo.